Panečka, čo je toto za nápady? Vy ešte nesmiete vstávať z postele. Čo to mám len tak ležať a čakať na nové srdce, alebo čo? Ak ti to prikázala tvoja ošetrujúca lekárka, tak áno. Alebo mám zavolať Agátu, aby ťa priviazala k posteli? Darko, kamarát, prosím ťa, pomôž mi. Buď taký lásko presiahnutý a odvez tohto tu na izbu. Pre teba všetko, kamoška. Ďakujem. Nasadať. Máme prípad! Muž 18 rokov, pri bitke padol zo schodov, má poudierané rebrá a veľký hematom na brušnej stene. Tlakovo hraničný a nedá sa vylúčiť vnútorné krvácanie. Ja som nechcel, len som mu jednu vrazil hajzlovi a on zletel zo schodov. Raz. Asi mám silnejšiu ranu, som bývalý boxer, Maria Mračná. Ale vek, toto je... Richard Hruška. Vy ho poznáte? A ja, že by klamal. Vidím. Tvrdil, že ste ho poslali z nemocnice, lebo tu vraj leží môj syn. A že ak vám nepošlem 1000 eur, umrie. No tak som mu hneď jednu vrazil hajzlovi, lebo môj syn je už 5 rokov mŕtvý. Dobre, najprv spravíme sono, aby sme našli zdroj krvácania. Dobre. Okrem toho krvný obraz, biochemia, hemokoagulačka. Dobre. Cestou na salu CT. Dobre. A objednajte 3 jednotky krvi. 3 jednotky, dobre. Aj. Prepáčte, ste v poriadku, môžete nám... Ďakujem. Evidentne niečo bude s rukou. Valinka, môžete mi poslať doktora Mišiaka? Jasná. Poďte, doktor Mišiak.